zapnúť a tak ďalej. Rádio som zapol. No, nikdy to nemám. Kontrola klapek, veľké klapky, malé klapky, myškovka, perovka, prídelka. Budem len rolovať, nebojte, nebudem vedieť. Dáme si mix vrtu. Dáme ručky. Tak, ešte jedno rolovanie si urobíme. Máme zapnutie mix, smerovka a diferenciácia motorov. Teraz úplne maličké kolečka nám robí, hej, model. Tak, ešte jedno rolovanie si urobíme. Máme zapnutie mix, smerovka a diferenciácia motorov. Takže teraz úplne maličké kolečka nám robí, hej, model. Prvý pokus o vzlet. Sme bez klapek, s malými výchylkami a samozrejme so stabilizáciou ideme vpravo. Tak, otočíme sa na smer dráhy. Všetko nám funguje, zapneme motory. Idú. Otoč ma. Tak. Dobre, stačí. Otoč, otačam. To všetko idem na pol plynu. Idem vyššie, idem vyskúšať klapky.
Počkaj. Ne, nemusíš točiť teraz, ja ti poviem keď. Dobre, ideme hore. Nie, už ja ti poviem. Dobre, ja ti poviem hore, keď... Prvé klapky. Dobre, netlačí ho hore, výborne. Dám si veľké výšilky. Druhé klapky. Viacej ťaha, dobre, ale na prvé pristátie to je dobre. Šetríme baterku, ale dojdem sem. Ne, však ti to unesem. Nie. Tak počkaj, víš čo? Budem musieť prekalibrovať trochu stabilizáciu, lebo mi ho ťaha dole. Ale videl si, jak krátke vyštartoval? Ináč som musel pretnúť na veľké výchylky, na malých so stabilizáciou. Dobre. Tak, druhý štart, skúsime štart s klapkami. Prepli sme na veľké výchylky. Ešte nás hovoríme, zapneme si motor. Všetko máme OK, všetko dopredu. Počkaj, teraz takto sa otočím. No teraz môžeme otočiť. Otoč ma. Doľava, tak. Stop. Ideme klapky, vypnuté klapky. Ideme malé, veľké klapky. Dobre, už to bolo lepšie, že? Tak, vypnúť klapky, motor vypnúť. Mám baterek, ja mám dosť. Dáme si ho, tak mi to prúči otočí. Ja som blbec. Si vypnem motory a pozri sa na fleku. Vypnem to. A pomaličky rolujeme. Skúsime rolovať do väčšej trávy. Chudáčik, ale pomer. Dobre. Rolovanie na štále. Potrebné korektívne zmečke. Kozár, prvý pokus o štart. Príprava na štart, zapnúť stabilizáciu. Stabilizácia, pohyb, či funguje? Áno, ide, dobre.
Teraz skúšim, hej, krídelka, vpravo, vľavo, hore, dole, doprava, doľava, moment, ešte nehač. A motor je ku mne, áno? Počkaj, drž, ešte nehač, ja ti poviem kedy. Len si skúšam, dobre. No a vravím, v žiadnom prípade to nehoď do zeme. Až dám plný plyn, hej. Ešte to sú malé výchylky na to. Pozor, uhni, vidím. Otáčam? Dobre. Nie, neotáčaj. Malé, musíme zväčšiť tie výchylky, hej? No. Mám plnú smerovku, plnú výšku. No. Myslím, že ja natáčal. Nemusíš, nevadí, ja to... Bol by som kričal, neboj. Len som si chcel už namanevrovať. Tak, dobre. Ujo, tak výchylky musíme dať tak, jak boli maximálne. Druhý štart Corsaira po úprava výchylky. Výchylky boli veľmi malé, trebalo môcť dodať veľký polomer. Teraz sme zase na maximálnych výchylkách. Zapneme si stabilizáciu, zapneme si motor, kontrola, hej, pravá, ľavá, smerovka, ľavá výškovka hore, dole, jemne motor skúsime, hej, nehač to ešte, hej. Dobre, ide. Tak, ideme sa. Skús stabilizáciu, či funguje takto. Ide, dobre. Dobre. Takže tak, jak si to predtým hľadal, tak to nejako hoď a ideme. No. Ujo na pol plynu. Takže aj dvojčlánok by možno išiel. Otoč ma teraz. Skúsime si ho nájsť, lebo nevidím. Stačí. Dobre, to vidíš, teraz reaguje, vidíš to? Nakloním, dám smerovku, potiahnem výškovku, teraz pridám motor. Neotáčaj ma teraz, ja ti budem hovoriť, som ti povedal. Víš, teraz už poslúcha. A kľudne môžeš dávať maximálne výchylky, hej? Na pačkách. Na pačkách, hej? Nemusí sa bať. Hej? On aj tak už ďalej nejde, hej? Vtedy ti urobí menšiu zatačku. Vidíš? Myslím, že výškovku ešte by trebalo dať viacej. Hej? Dobre. Je to dobre. Čo povieš? Si spokojný? Tak som rád. Motor vypnutý, hento vypnuté, OK. Zálet Corsairu dopadol veľmi dobre, všetko je v poriadku. Ešte trošku výškovku. Tak príprava Corsair z Hobby Kingu na prvý zálet. Baterka je tam. 1100 3S. Skúška pojazdu.
Ne, to nejdeme, dojdeme o vrtu. To nemá význam. Dobre, Ujo. Počúvaj, potom prídi ku mne, keby ma trebalo otočiť, hej? Vydrž. Ja si to pripravím. Ešte raz kontrola. Pravá krídelka, ľavé krídelko, výškovka hore, výškovka dole, smerovka vľavo, pravo. Dobre? Daj ešte doľava. Čo? Náklon doľava. Krídelka. No? Počkaj. Dobre, však v poriadku. Vydržať. Nájdem, tuto je blbá díra. Počkaj, prv to podrž dobre v ruke, že aký to má ťah. Nepusti ho. Neštartuj, len ho chyť ho. Aj druhou rukou chyť. Ja len chcem ťah vedieť. Skúsime plný plyn, povieš mi, či to ťaha dobre. Dobre. Istota je gulomet, vieš, radšej to vyskúšam. No však ja viem, len skúšam, aby sme sa neokašľali. Moment, kamera ide. Kamera ide. Klapka. Dobre, môžeme ísť. Super. Poď sem ku mne. Krásne lieta. To je pol plynu a štvrť plynu. Nevidím ho tam nikde. Nie, to je len. Chcem ísť nižšie. Teraz ma otoč rovno, tak ho nehaj. Idem nižšie, vieš. Není to tak rýchle, není to taká stíha. Ale dobre, idem na štvrť plynu, ideš, to ide rýchlo. Dobre. Čiže ideme. Máš plné výšivky? Čo? Máš plné výšivky, čo? No. Musíš mať. Krása. Dobre, stačí, môžeme ísť domov. Lieta to. Díky za... Tak, Korzár má záletový let za sebou, prekvapivo krásne aj pristále letí, dokonca štvrť pol plynu, netreba ani plný, je to OK, môžeme ísť spokojne. Tak jemne ťahať. Ešte drž, keď nedržíš výškovku, nejde hore, zapamätaj si, hej. A nezaleť do slnka, hej, pred sebou sa otáčaj. A poď sem ku mne, aby si mal voľnú dráhu, aby si nešiel do tej veľkej bačoriny. Poď sem ku mne zatiaľ, kým letí rovno. Neboj sa, on poletí rovno sám. Ak a teraz zatoč a poď tak. A skúšaj si priblíženie na pristátie. Nelietaj hore a zase choď hore. Nepristávaj, len prelietávaj. Ale nie je tam do strmov, hej, odtiaľ. Nechoď tam. Ja ideš proti sebe pristávať? Odtiaľ od Karpat pristávaj. No tak musíš ho jemne, musíš ubrať plyn. Zatoč, daj smerovku, tak. A teraz pomalinky uberaj plyn, hej. A ideš tam na stromy, pridaj. Tak, a smerovkou, vidíš, to je ona, na drahu. Smerovkou pekne, a preto, počkaj, ešte raz. Štartuj odtiaľto, tu sa postav, aby si išiel sem na strp, pôjdeš na drahu. Odštartuj rovno, choď hore, to je, kto raz dojde hore. No, to nemusíš len, netraf tam do stromu. Tak, ale lietaj si, nič ti nehovorím. Len nezaleď za seba, lebo slnko ti zasvieti do očí. A tak, pol plynu, štvrť plynu, plážo. Nech máš z toho one. To je
polietaničko, čo? A vždycky, keď sa nechce točiť, mu daj viacej smerovky a tak, ale nechod tam dole, lebo tam ho budeš hľadať tráve. Tak to môžeš. Ešte kulinček vyššie, choď a tak lietaj, ale nemusíš ísť vyššie, tak, to stačí. Tak, to je ono, smerovku, tak, vidíš to? To je super, Hujo. Však ti to ide, čo chceš? A už som ticho. Uč sa nalietavanie na pristávanie. Nepristaň, len preleť nad dráhou. Hore to vieš lietať. Ja ten zvuk vymažem, neboj sa, hej. Smerovka, ideš mimo dráhy. Som ti povedal, že nesadaj, len preleť tak 5 metrov, 2 metre nad dráhou, aby si bol nad stredom. Nauč sa to, ten smer, aby si mal v oku. Nemusíš sadať, hej, len prelietavaj tak 2 metre nad zemou pekne. Hlavím, húkne tam plnú smerovku, vôbec sa neboja. Hej. A dole ho moc netlač, tak, a ideš mimo, hej. Smerovka, tak, smerovka. Á, vidíš, to je ono. Dobre. Choď a nerozmýšľaj, choď ďalej, nemusíš stať. No však ti hovorím, choď. Lietaš na pol plynu, nelietaš na plný. Vyťahni si ho vždycky nad stromy tam, aby si videl na ňo, lebo voči stromom sa niekedy stratí. Paráda. No takéto počasie už nebolo 100 rokov, jo. Že vôbec? Bez vetri, absolútne bez vetri. No jemný Vánok je taký, ale... A fúka stále od lesov, taký Vánok. Tak, vidíš, teraz a ešte nad tou zemou trošku výškovku treba držať a motor, hej? Ne, dobre, však nič. To musíš zvyknúť si. Nič sa